zabrániť Dušanovmu pokušeniu. Do ryti, kde sú všetky fľašky, čo boli u nás doma, čo? Aké fľašky? Imro, pole jednu whisky, ja mám doma prohibíciu. Whisky sa minula. Pán Janču, nerobte to. Michalovým experimentom v kuchyni. Chcete povedať, že zanedbávam pacientky? Nie. Chcú ti povedať, že robíš hnusnú praženicu a vôbec nám to nechutí. Či Ivaninej zvedavosti. Čo vieš o Tiborových bývalých vzťahoch? Bude ťažké. Ešte kopytko nech mám a som jak diabol. Panelák. Dnes o 20:20 na Jojke.